tak pred každou meditáciou je dobre zdvihnúť si našu energiu 3-krát. Zaviažeme ju, aby naša pozornosť bola mimo myšlienok a tela. 3-krát. Tak, a teraz si urobíme ochranný obal, ktorý nás bude chrániť pred útokmi myšlienok zvonka. 7-krát urobíme 3-krát a naspäť. 4. Tak čo je potrebné, aby sme mohli meditovať, je, že sa skúsime vnútorne stíšiť. Možno, že vám pomôže aj táto hudba, ktorú si na chvíľku pustíme. Skúsme sa teda naozaj vnútorne stíšiť. Ak vám pomôže, zavrite si oči. Ak nie, môžete mať otvorené. Ak sa vám nedarí vnútorne stíšiť, inými slovami, skúsme sa zamerať na to, čo sa práve deje v prítomnosti. Na hudbu, ktorú počúvame, na naše telo, ako dýcha. V prítomnosti sa odohráva 1000 vecí, ale ak premýšľame, neuvedomujeme si ani jednu z nich, pravdepodobne, alebo len veľmi málo. Skúsme pustiť všetky myšlienky, skúsme ich len proste odovzdať, pustiť sa ich, nedržme ich, nech môžu plynúť. Predtým, než začneme s týmto čistením, s týmto jednoduchým cvičením, je dôležité si uvedomiť, že depresia, úzkosť a strach nie je nič iné ako negatívne myšlienky. My sme ich prijali a zvykli sme si na nich a neskôr sa stali oni našim pánom, nie my ich. Takže našim cieľom je stať sa pánom svojich myšlienok. Keďže sú to negatívne myšlienky, logicky sa ich budeme chcieť zbaviť. Nikto z nás nechce mať zlé myšlienky a následne trpieť depresiou. Takže prvým krokom bude odmietam všetky negatívne myšlienky. Skúsme sa takto rozhodnúť v našom vnútri. Tak a teraz si zoberieme našu zbraň proti takýmto myšlienkam. Tento vzácny element ohňa, ktorý má naozaj zázračnú silu, má naozaj veľký vplyv na naše telo, nie len vonku v prírode, pretože sme zložení z elementov, takže budeme tieto elementy aj používať. Takže zoberieme si sviečku do pravej ruky, ale ľavá ruka bude odpočívať na našom kolene. A najprv si celú ľavú stranu nášho tela prejdeme takto čím bližšie, len pozor, aby sme sa nepodpálili. A takto prejdeme celú ľavú stranu a ohrejeme ju sviečkou. Pretože mesačný kanál je studený, chladný, tmavý. Potrebujeme ho ohriať a osvetliť. Môžeme osloviť našu čistú silu vo vnútri. Najčistejšia sila, prosím,
vyčistí tento ľavý kanál emócií. Vyčistí tento kanál od všetkých negatívnych myšlienok. Tieto myšlienky môžu byť nielen naše, môžu prichádzať k nám aj zvonka a útočia na našu ľavú stranu. Možno sme niečo počuli, videli, čítali. Chceme, aby náš ľavý kanál bol čistý a zdravý. Maličky takto prejdeme. Výborne, ak ste to zvládli bez popálenia sa, ale chce to len cvik. A teraz to je trošku náročnejšie, lebo my chceme začať čistiť toto spodné centrum, takéto červené. To je miesto, na ktorom sedíme, to je naša koreňová čakra. Takže my chceme začať, ale na ľavej strane samozrejme. Nechceme ohrievať slnečný kanál napravo, ale ten na ľavý. Takže budeme pomaličky otáčať také krúživé pohyby alebo oblúčiky, môžete aj takto. To je jedno, alebo priložite, len položite ten ohník, aby sa cítili dobre. V našej Muladháre sídli naša múdrosť a nevinnosť. Takže len poprosíme, prosím, nech odíde všetko, čo útočí na moju múdrosť a nevinnosť. V skutočnosti ja som čistá, nevinná a múdra osoba. Pretože takto sa každý človek narodí a keď sme deti, všetci sme v tomto rovnakí, sme čistí, nevinní. A to sa nezmení, len sa to môže prekryť. Teraz sa posunieme trošku vyššie na druhú čakru, ktorá je Svadištána, na úrovni nášho podbrúška. Neviem, nakoľko sa vám toto podarí. Možno bude pre vás jednoduchšie si len ten ohník tam priložiť, aby sa osvetlilo toto miesto. V ľavej Svadištáne, na tomto mieste, cez túto čakru môžu do nás prichádzať nepríjemné pocity, falošné myšlienky, smútok, aj strach. Takže je veľmi dôležité vyčistiť toto miesto. Môžeme si povedať, vnútorná sila, prosím, daj mi silu. Odstrániť týmto ohňom všetky nepríjemné myšlienky. Všetko, čo ma trápi. Prosím, zbav ma všetkých falošných myšlienok, ktoré mi dávajú strach, smútok, úzkosť, prosím, zbav ma všetkej depresie. Pretože tieto myšlienky, tieto smútky, úzkosti, to vôbec nie som ja. Nie som tieto myšlienky. Nie je to moja podstata. A ako prišli, tak nechaj odídu.
Teraz sa presunieme na naše brucho, na ľavej strane stále a tu je náš vojt. Znamená to, že my sme svojím pánom. V skutočnosti nás nikto nemôže ovládať a teda ani myšlienky. Veľmi pomôže pri tomto cvičení si povedať: prosím, daj mi silu stať sa svojím pánom. Prosím, daj mi silu stať sa pánom mojich myšlienok a môjho tela. Musíme veriť, že sme svojím vlastným pánom a majstrom. A bolo by našou slabosťou nechať sa ovládať myšlienkami, ktoré nám ešte k tomu prinášajú smútok a nepríjemné stavy. My sme silnejší ako tieto myšlienky. A teraz sa môžeme presunúť na ľavú stranu našej hrude, čo je ľavé srdce. Teraz zameriame celú našu pozornosť do nášho srdca. Naše srdce je v skutočnosti čisté a nevinné, ako sme už hovorili. Takže všetko, čo spôsobuje strach a smútok, je falošné. Takže teraz dovolíme, aby tento element ohňa spálil a pohltil všetok smútok a strach. Prosím, vnútorná sila, zbav ma strachu, smútku a depresie. V našom srdci je celkom prirodzené cítiť radosť a šťastie. Všetky ostatné pocity znamenajú, že niečo nie je v rovnováhe a je potrebné to vyčistiť. Ale naša depresia nemusí pochádzať len zo smutku a z nášho srdca, ak nie je zdravé, ale môže práve prichádzať z ľavej výšudy, to je také miesto na našom krku zľava, keď máme nedostatok lásky k sebe. Možno nás rodičia nenaučili, ako sa mať rád, a preto môžu cez toto miesto na nás útočiť rôzne pocity menej cennosti, seba kritizovania a podceňovania sa. Takže tu najlepšie, čo môžeme urobiť, je zase použiť element ohňa. Ak neviete, ako, tak proste len priložiť k tomuto centru, alebo kto vie, môže otáčať krúživým pohybom. A môžeme si niekoľkokrát povedať: nie som za nič vinná, vinný. Prosím, element ohňa, odstráň všetky myšlienky, ktoré mi dávajú podceňovanie sa a vinu. Ja nemám žiadnu vinu. A ak robím chyby ako každý iný, som schopný ich aj napraviť. Teraz sa môžeme presunúť do stredu nášho čela s týmto elementom ohňa, pretože v našom mozgu sa vytvárajú myšlienky,
ktoré nás určite vyrušujú. Materská sila, prosím, zober preč všetky myšlienky. Môžeme ešte raz prejsť celý ľavý kanál. Pomaličky. Vnímajme pôsobenie ohňa na nás. Celý ľavý kanál začína na mieste, kde sedíme a končí v mozgu na pravej strane. Takže takto asi vyzerá toto jednoduché cvičenie na zmiernenie depresie. Sviečku si stále môžeme nechať horieť, ak chceme, ale môžeme ju umiestniť v našej ľavej ruke, v ľavej strane tela. Obidve dlane budú teraz už otvorené. A keďže my nerobíme nič, túto živú prácu robí naša vnútorná sila a element ohňa, tak môžeme všetku prácu prenechať im a ponoriť sa do meditácie. Zase vám pustím hudbu ako pomôcku. Ešte vás môžem naučiť jednu veľmi užitočnú vec, hlavne pre tých, ktorí si neveria, podceňujú sa a trpia depresiou. Venovali sme sa ľavej strane a teraz naopak skúsime podporiť našu pravú stranu, pretože vieme, že je slnečná a že nám môže dať veľa energie a svetla. Takže pravá dlaň otvorená, ľavá ruka sa takto sklopí smerom za nás, ale naša pozornosť je na pravej strane tela, na pravej ruke. A tu poprosíme našu silu vnútornú, aby v nás prebudila sebavedomie, aby nám dala silu a energiu. Vnútorná sila, prosím. Daj mi sebavedomie a istotu. Prosím, daj mi seba dôveru. Daj mi silu neoddávať sa negatívnym myšlienkam, ale naopak byť pozitívnym človekom. Prosím, dovol mi cítiť radosť, a daj mi silu zastaviť negatívne myšlienky. Môžeme
môžeme si vrátiť obidve dlane na koleno. Ak chceme meditovať a naozaj si užívať ľahkosť bezmyšlienkového stavu, musíme si uvedomiť, že my nie sme táto ľavá strana so smutnými myšlienkami, povedzme, a nie sme ani pravá strana, ktorá nám dáva dynamiku a aktivitu. My sme čistá duchovná bytosť. My sme prítomnosť. My sme čisté vedomie. Na dnešok môžeme toto jednoduché cvičenie ukončiť. Ak sa nám podarilo byť bez myšlienok aspoň na chvíľku, tak to úplne stačí. Dôležité je, aby sme to robili častejšie a stali sa v tom lepší. Nie je cieľom sedieť príliš dlho a zaspať. Takže si môžeme teraz zase zdvihnúť našu energiu, ktorá prechádza stredom, pretože my sme v strede. 3-krát zaviažené a ešte posledný tretí. A teraz si urobíme ochranný obal 7-krát, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.